Čaute, ja vás všetkých zdravím, moje meno je Peťo a v tomto videu vás prevedem tým, ako som si zariadil, respektíve ako si zariadujem terárium pre agamu bradatú. No, úplný základ toho všetkého, keď opomenieme to, že treba mať miesto na terárium a aspoň chvíľu času denne sa tomu povenovať, tak základ je práve to terárium. Hovorím, terárium musí byť, nesmie to byť akvárium, terárium je veľmi dôležité. No a teraz tie terária buď sú sklenené, alebo drevené, respektíve z OSB dosiek pozliepané. Je to asi na každom z vás, ktoré si čo vybere, čo sa komu ľúbi, čo komu vyhovuje, možno podľa nábytku, alebo proste kto ako chce. Na rôznych týchto fórach ohľadne chovu agam je dosť písané, že ideálnejšie sú tie z OSB dosiek, pretože to je kvázi z dreva a drevo tak akože to trochu dýcha, je to také priedušné a teda, že by to malo byť lepšie. Na druhú stranu to sklenené terárium lepšie drží teplo, možno, že niekomu sa to zdá krajšie a hlavne niekedy niektoré tie terária, napríklad čo sú tieto sklenené, čo mám aj ja, čo vám potom za chvíľu ukážem, tak je to ako keby kvázi akvaterárium a je rozložiteľné, takže v prípade, že už to terárko nechcete mať, alebo ho potrebujete niekam ako je prázdne už uskladniť, tak je to, keď sa to rozloží, tak je to oveľa skladnejšie, než mať celé veľké terárko z tohoto z dreva, alebo teda z OSB dosiek a mať veľkú meter x 50 x 50 krabicu niekde položenú. Takže je to na každom z vás, čo si kto vybere. Ohľadne veľkosti tých terárií, tak bolo písané, alebo tak je dané vo všeobecnosti, že pre jednu agamu by to terárko malo byť veľké 100 cm x 50 x 50, čiže 100 na dĺžku, 50 na šírku, 50 cm na výšku. To by malo byť také ideál pre jednu agamu. Pokiaľ by ich bolo viacej, 2, 3, tak samozrejme o dosť väčšie by malo byť. No, ja budem mať jednu, takže ja som si zaobstaral z druhej ruky také skôr, že akvaterárium by som to nazval, neviem, či je to nejaký oficiálny akože názov toho, ale je to tá kombinácia akvária s teráriom. A má to šírku 120 cm, čo je o 20 teda viac než tých udávaných štandard 100. 45 má šírku, čo je zase o 5 cm menej a 60 výšku, čo je o 10 cm viac. Takže tých 45 šírku, čo mala by byť kvázi akože 50, dobre, tých 5 cm tam chýba, ale sa tých 50 udáva pravdepodobne aj z toho dôvodu, že každý, alebo teda väčšina ľudí, keď si zariadujú to terárium, tak si na zadnú stenu dáva 3D stenu a tá 3D stena tiež zabere nejakých cez vyše 5 cm, 5, 6, 7, tak tým pádom mu tam pri tých 50 mu čistý priestor zostáva koľko? 43 cm, 44. A to je tak, čo tá agama akože dorastá akorát do tej dĺžky okolo 40-45 cm aj s chvostom, od hlavy až teda po koniec chvostu. Takže tým pádom, keď tam má tých 45 cm, tak voľnosti, tak sa kvázi celá natiahne cez celú šírku. No ja mám teda tých 45 šírku, budem si tam dávať 3D stenu, ktorá už som začal robiť, nerátal som koľko to je hrúbka, to sa pozrieme na to neskôr, ale v podstate som to vyriešil tak, že nebudem mu dávať až od spodka a tým pádom tých 45 cm tá agama tam stále bude mať, takže malo by to byť úplne v poriadku. Dobre, pozrime sa spolu teda na to terárko, ktoré som zaobstaral z druhej ruky, bolo o tretinu lacnejšie, než stojí v obchode.
takže som ho zobral, vtedy som v podstate ani nerozmýšľal nad tým, že by som kupoval to drevené a ako som hovoril, som rád, že nakoniec mám toto, pretože v prípade teda, že ho už nebudem chcieť alebo niečo, že ak ma niečo sa stane, že už nebudem mať, tak to sa dá použiť inak aj to terárko a dá sa, alebo sa dá teda uskladiť. No vyzerá to asi takto. Tak. Táto celá časť, vlastne čo tu je, tak toto je kvázi akvárium. Od spodku po odtiaľto až potiaľto sa to dá naplniť vodou. Takže v prípade, že by ste z toho, že by ste tam chceli chovať, dajme tomu, ja neviem, vodnú korytnačku alebo nejaké kraby, tak môže ísť do polky, alebo to už je jedno, jak môže ísť, dajme tomu, piesok a ďalej akože môže byť voda. Takže je to také jak akvaterárium. No, je to teda skladateľné, ako vidíte. Hovorím, toto je tá pevná časť. Tuto vnútri sú veci na skladanie, takže si ho môžeme zložiť. Treba si ho dať, treba si to terárko nastaviť tak, že tuto vpredu by mali byť dve drážky, kde pôjde vlastne otváranie skiel z jednej z druhej strany. Vzadu je tu len jedna drážka, takže to bude a z boku, na boku je tiež jedna drážka. Na každom rohu sú takto diery, do ktorých teda pôjdu tieto tyčky. Tie tyčky sú očíslované. Takto tu majú číslo, neviem, či to budete vidieť. A teraz ani nemám okuliar, takže sám to nevidím, ale majú čísla každá. Na obidvoch stranách tých tyčiek je závit. To tiež si zrejme nevidíte, nevadí. Takže teraz. No, dáme si to takto. Zoberieme tyčku číslo 1, už na to vidím. Je jedno, teda či s tou nálepkou to pôjde sem donútra, alebo tá nálepka zostane hore, pôjde to takto. A teraz dám tú nálepku hore. Takže strčím to do tejto diery. Zatočím to poriadne. Čo to ide? Dobre, zoberieme dvojku. 2, 2, 2. To máme. Toto nie, to je 4. Dvojka je tu. Tu je číslo 2. To zašrobujem do druhého. Tak, je to tam. A to jednotka tam išla nejako ľahko, tak to je dobré. Zoberieme trojku. Dáme do tohoto. Do tretieho otvoru zašrobujeme. Tak a zoberieme posledné, štvorku. A dáme do posledného otvoru, kde to zašrobujeme. Dobre. Takto nám to zatiaľ vychádza. Teraz tu máme takéto lišty s drážkami a s otvormi, ktoré vlastne pôjdu nasadiť na tie tyčky. Tie lišty sú tu s 2 drážkami, 2 sú na každej strane iba s jednou, takže tie pôjdu na zadné a tieto, čo sú 1 plus 3 drážky, to pôjde na predné. Takže toto s 3 nasadíme si sem. Takto. Tuto nám kúsok prečnieva, čo je dobre, to tak má byť. Zoberieme ďalšie. S trojitým sem dopredu. A tuto to prečnieva
veľmi veľa, čo znamená, že to tam není dobre zašrobované. Že ja to skúsim odšrobovať, ale ide to ťažšie, takže si na to zoberiem tento kombinátky. Dobre, skúsim to na druhú stranu tam otočiť. Takto. Dobre, už by to malo ísť. Fajn, už je to tam komplet, až po spodok zrejme. Takže to tam zastrčíme. No a teraz je to dobré. Trčí iba kúsok, zhruba pol centimetra. No, teraz tieto dvojité dáme sem. Mám tam teraz hore mi to nevíde skrz tú poličku, tak si to musím to akvárko či terárko dopredu dať viacej. Stále viacej dopredu. Budem si tu musieť tú poličku asi zdvihnúť. Nebudem, čo to nebudem rozbať každý deň. Dobre, toto sme tam dali. Posledná táto lišta ide sem. Tak. Takto máme lišty nasadené. Trošku si to posuniem. Dobre, teraz máme tu túto sieťku na vetranie, ktorá bude z boku. No keďže tuto mám okno z tejto strany a odtiaľ sa bude viacej teda fúkať, tak to dáme, zastrčíme to do tohoto, do týchto dvoch kolajničiek alebo drážok. Naspod to zacvaknem, fajn, je to tam. Teraz na toto sa bude teda pokladať ešte sklo, takže tam ide takáto lišta. No, môžeme len takto tam nasadiť. Neviem, či to tak, táto je možno dlhšia, neviem. Hej, táto je dlhšia, tá tam sedí. Tak, dobre. Takže tá dlhšia lišta išla na toto pletivo. No a následne by sme tam teraz mali dať sklá. Sklá mám nachystané tu. Takže toto bude to sklo bočné. Jedno je čisté sklo, ktoré, lebo v tom druhom malom je taký ten tiež otvor na ventiláciu alebo na vzduch. Takže toto sklo pôjde sem do tohoto, zapadne to do tej drážky. Fajn, a malo by to byť zhruba to sklo by malo končiť vo výške zarovno s tou tyčkou na jednej aj na druhej strane. Je to tam, fajn. Teraz dáme druhé sklo, posuniem si to ešte viacej dopredu, nech tam tie sklá viem dať. Tak, teraz. A teraz toto sklo zoberieme. Tak, potom tie sklá ešte budem umývať, než sa to tam bude dávať. Komplet. Dobre, takto je tam nasadená prvá polovica skla. Naľavo je do tej drážky zasadené, v strede, do stredu sa dá táto spojovacia lišta a dáme tam druhé sklo. Tak.
A zistil som, že tieto sklá, ak je to ono, počkaj, toto sem, hej. Že to som dal akurát tie, ktoré idú dopredu. Tie sú dlhšie. Tie pôjdu dopredu. Takže toto si odložím sem. Tak. A zoberieme tieto. Tieto by mali byť také, že akurát. Dobre, zložíme to. Tak, je tam. Tu taktiež by malo byť to sklo, nie vyššie ako je toto, tá tyčka. Takže to je v poriadku. Dáme tam túto spojovaciu lištu. Tak. A teraz dáme druhé sklo. Lenže sa to ťažko s jednou rukou dáva. Takže ja dám toto sem. Skúsim to ešte raz, či mi to tam pôjde. Ono by to tam aj išlo, lenže keby som to nemal tak krivo kvôli hentej polici. Takže sekundu, to spravím takto. Aj keď neviem, či toto treba natáčať, lebo však to je vidieť, že sa tam to sklo dáva, alebo to každý vie, jak tam to sklo dať, to netreba nejak špeciálne tam toto. Takže dobre, keďže by to malo ísť z vrchu, ani jednej strany, ani tak, nijako. Takže to dáme najprv do tohoto a teraz tam dám toto. No a je to. Tu je to rovno, tu je to tiež toto. Zarovno toho, takže toto by malo byť tiež dobré, toto je dobré, toto je dobré, toto je dobré. Dáme tam teraz ešte toto bočné sklo. Toto neviem, či sa má dávať hore alebo dole. Dám to dole, asi aby som mal k tomu lepší prístup. Takže zase som musel vybrať, že tuto hore mám tú skrinku, tak som to musel vybrať kvôli tomu. Posunúť to terárko trochu. Dobre, teraz to máme takto. Tiež to tu sedí. Že je to zarovno s týmto. Toto sa dá otáčať. Kde je prívod vzduchu väčší, menší a tak ďalej. Vlastne iba to. No a následne tam teraz ide táto vrchná konštrukcia, ktorá má to nie, to bude až návrh pôjde len táto konštrukcia teraz. Tam má tiež tuto dierky, ktoré vlastne pôjdu nasadiť na tieto tyčky. A
A má samozrejme aj čo to je, tie drážky. Takže dve drážky patria dopredu, jedna drážka dozadu. Tak. Neviem, jak to tam mám podržať v ruke. Nasadíme to donútra, do toho. No. Super, všade to zaklaplo. Takže teraz by sme tam do toho mohli dať tieto sklá. Dáme tam do toho tieto predné. Dajme tomu jedno, dám do prednej drážky. Trošku to nadvihnem. Zastrčím to do drážky prvej. Tak. Zoberiem toto druhé sklo. Musím ho troška previesť donútra, takže prvé som mal dávať do zadnej drážky. Vlastne. Teraz to musím spraviť takto. Tak, počkajte, si to musím prechytiť. Tak, tým pádom máme sklo aj v druhej drážke. Je to zapadnuté na obidvoch stranách. Toto sa bude dať posúvať sem. Toto sa dá posúvať sem. Dobre, no a teraz sú tu samozrejme tieto úchytné šrobiky, ktoré idú sem do vrchu. Jeden, druhý, tretí, štvrtý. Dobre, tie sa majú samozrejme zašrobovať, ja to ešte teraz robiť nebudem, lebo budeme tam dávať potom ešte tú stenu, takže neviem, či to bude zašrobované, alebo to budem dávať priamo na skla, keď budú vonku vybraté, to ešte uvidím, čo bude lepšie. V každom prípade, keďže tam sa bude ešte sypať dovnútra piesok a ešte sa s tým bude manipulovať, takže minimálne tieto dve sklá budú vonku, než sa to celé zošrobuje, alebo než sa to teda utiahne hore. No a tým pádom máme, čo sa týka stavby terárka. No, ešte tu je táto vec. Toto ide vrchné plato, ktoré ide hore na to. Tuto sú takéto dzinziky, ktoré sa dajú vybrať, a to je na šnúry od elektriky, čo tam pôjde svetlo a všeličo, proste to je na káble. Toto sú len také cvoky na zaistenie na vrchu. Takže je úplne jedno, toto z ktorej strany sa dá, či... Počkajte, pozriem, či je to jedno. Je to jedno, hej. Či tie káble, či tie otvory na tie káble budete mať vzadu alebo vpredu, tak to je na vás. Pravdepodobne lepšie to je vzadu, nikto nebude ťahať káble predkom. Tak. Zacvaknuté, ešte tuto sa to pridrží s takýmto cvokom. Jedno, druhé. Dobre, tam to je zacvaknuté, tu je to zacvaknuté. Toto sa môže vybrať a toto sa môže teda vybrať, tuto. Tieto cvoky, alebo aj tuto na druhej strane. Tieto zarážky, teda tuto je jedna vybratá už. A tady teda pôjdu donútra káble. No a takto to terárium teda vyzerá, respektíve akvaterárium by som to nazval. Sem ešte pôjdu prilepiť také gumené,
gumené, jak sa to povie, úchytky, aby sa to nechytalo za to sklo. No a takto to teda bude vyzerať zatiaľ.